Technickým a administratívnym preberaním a teda zajtra odštartujú na ostré jazdy ešte raz v južnom okraji mesta, alebo teda na... Mali sme pohľadné koleso na rýchloske, dlho sme rozmýšľali, čo nám to búcha, čo nám to pláve. Mysleli sme, že defekt, zastali sme a všetky kolesa boli v poriadku a nakoniec bolo pohľadné koleso. Takže sme stratili dosť minút, takže ideme sa asi už iba previesť. Zatiaľ to vyzerá celkom fajn. Prišli sme sa previesť, vyskúšať, zoznámiť sa s veľkou rally, takže ako skúsené určite skvelé. Veľmi spokojní za to, že sme v cieli. Rýchlosky boli rýchle, na naše očakávania až trocha viac. Miestami sme mali problémy s brzdami, čo sa odcrkadlilo aj na aute. Takže sem tam letali gumy z retardérov, ale inak to bolo skvelé. Hodnotení na 25. mieste.